aj káva rozliata po papieri, čo teraz? No predsa ju usúš, vezmi si fixku a poď tvoriť. My sme si počas týchto jarných dní voľná zvolili takýto motív zajačika. Tieto maľby s fliakov ti veľmi pomôžu rozvíjať tvoju kreativitu a fantáziu. Tým, že obťahuješ jednotlivé fliačiky, zistíš, že sa ti objavujú nové a nové možnosti, ako pridať maľbe život. My odporúčame použiť na tieto maľby perá Sakura Pigma Micron a bielu farbičku alebo jelly roller pre pridanie odleskov.